poprvé tady u nás v České republice, v České Lípě. Tak jak se ti u nás líbilo? Nebo vám? Víš čo? Velmi krásné překvapení, nakoľko jsme tu byli prvýkrát. Užili jsme si koncert, emocie, pocity, čiže keď to hodnotím, já za mě aj s mojím DJom, jeden top koncertov pre nás, čiže super. A ty? Bráško, já ti povím asi tak, že Česká Lípa bola hlas ľudu a hlas ľudu jsme my, takže prostě dneska to zajebali úplně na pána. Asi málo kdo v České republice vás zná, řekněte na ně, zkuste se nějak představit narychlo. Wow. No pro těch, kteří nás neznají nebo znají, já jsem Lukas, umělecké jméno Heli, můj DJ Shorty, a.k.a. Denis Veselý, to je naša prezivka, to je naša identita s tým, čo sa prezentujeme už dlhšie mesiace, čiže pod týmto pseudonymom nás nájdu. Super, co plánujete do budoucna, nebo co máte rozjetýho? Vieš čo? Do budoucna, v hlave mám veľa myšlenok, veľa emocií, veľa takých vecí, ktoré by som chcel usporiadať v mojom živote, ale čo je najpodstatnejšie, asi najbližší pre tento moment, plánujem nový album, ktorý by mal vyjsť budúci rok. Nechcem ani hovoriť pre priebežný dátum, kedy konkrétne by to malo vyjsť, hej. Ale plánujem budúci rok, pred letom určite nový album, čiže to je moja najčerstvejšia informácia, ktorú asi dám za seba von, hej. Víš už třeba nějaký známý jména, co by tam byly na tom albumu? Teď jsi tady mohl seznámit trošku se všema, tak... A vieš čo? Čo sa týka men, ono... Nechám si ich asi zatiaľ v mojej hlave pre seba, sám sebe, lebo v mojej hlave som sám sebe vesmír. Sám sebe ten, čo chcem, alebo čo nechcem, alebo svojich myšlenok strojcom svojho šťastia a čo skoro ich oznámim, tie mená. Tak ale máš za sebou koncert tady v České Lípě, jak se ti u nás líbilo? Tak super, Česká Lípa žila, mali jsme tu svojich fans, veľa svojich fans, čiže super. Já jsem mal trošku strach z toho, že jak to bude vyzerať, protože predsa Separa Dáme mají úplně jiných fans a já a myself máme trošku jiných, ale hudba spojila zase lidi a myslím si, že aj tí Sep, alebo DMS fans žili s námi a takisto budú naši zasa žiť so Separovými, ktorí v podstate ešte len budú hrať. Tak hudba má přece jenom spojovat. Proslýchá se, že budeš končit. Co na tom je úplně pravdy, co na tom není pravdy? Budoucí rok, koncem roku, na moje narozeniny, které jsou 29.12., by som chcel dát taký, nechcem to nazvat, že rozlučkový koncert, ale na nějakou dobu, jakože to bude posledný koncert a chcel by som sa venovať rodine a nekoncertovať, čiže no a potom sa uvidí po roku, že čo, že možno, že sa vrátim naspäť, že mi to bude chýbať a naopak možno, že po roku si poviem, že koľko som spokojný, jak to je a už sa nevrátim, takže ťažko je povedať, že či to je definitívny koniec, ale určite sa na nejakú dobu odmlčím. A co chceš za ten poslední rok ešte stihnúť? Tak mám jeden projekt, ktorý je v telke u nás na Slovensku, ale vlastne to vysiela aj vaša česká telka jedna. Nemôžem o tom ešte hovoriť, za chvíľku to bude vonku. Čiže tomu sa budem venovať od koncu tohto roka až do 5. mesiaca budúceho roku. Plus tam mám turné s novým albumom, ktoré mi teraz vyšlo a budem koncertovať v podstate až do konca budúceho roku. Takže akože roboty je kopec, my už teraz sme vybukovaní skoro do konca budúceho roku, takže tej roboty je veľa. Takže tomu sa budem venovať budúci rok a samozrejme už aj svojej dcere, lebo už bude na svete, takže už aj jej a svoje žene samozrejme. A ešte poslední otázka, chceš niečo vzkázať tady českolipským fanouškům nebo celkové fanouškům? Tak určite chcem odkázať to, že si veľmi, veľmi, veľmi vážim to, že tu dneska neboli len moji, ale boli tu aj Separovi, lebo veľakrát sa stane... My máme odlišných fanúšikov. To nehovorím zlom, ale jednoducho on robí inú hudbu, ja inú hudbu, aj keď my sme akože fakt, že kamaráti. A dneska sa vlastne tie tábory nejakým spôsobom spojili a urobili tú atmosféru a to sa často nestáva. Takže Česká Lípa dneska ukázala, že fakt, že hudba spája, že aj oni dokážu podporiť úplne rozdielne žánre hudby a ja dúfam, že sa senka do tejto krásnej
České Lípy vrátím ještě budoucí rok a že tu dám ještě jeden ze svojich posledních koncertů. Tak Petře, máš za svou koncert tady v České Lípě, co říkáš na tady na zdejší fans? Podle mě úplně nejlepší akcia, bylo tu dneska i veľa interpretů a je celá organizace. Super, super ľudia, nejlepší, atmosféra, super, fakt paráda. Zhruba před rokem, dejme tomu, jste byli v Novém Boru, což je vlastně tady kousek. Co tam bylo? Bylo to dobrý, nebylo? Co tady na severu Čech se ti nejvíc líbí? Víš čo, Bráško, nepamětám si to úplně přesně, ale určitě bylo dobré. Kali nám už svoje plány do budoucna popsal. Co tady do budoucna? Robiť hudbu. Robiť hudbu, robiť lidi šťastnými tou hudbou. Asi tak. Nějaký třeba producentský album, něco takového? Víš čo, teraz asi před rokem jsem vydal a teraz mám naplánované jedno EPčko. Tak to by malo jít někdy začátkem roka. A ještě poslední věc, nějaký vzkaz tady pro fanoušky v Česku? Lupte se a počúvajte dobrou hudbu. A množte se. A množte se, no. Díky moc. Díky, Brášku. Taky díky. Ale mě se utíkají určitě doma, že ne? Dobrý, klidně to vypni.